Ahojte, takže vyrážame za Martinom, za mojím kamošom vlastne, ktorý má na starosti všetky tie nádhery od Tommy Batesu. A ideme sa pozrieť na stav našich vôd v týchto aktuálnych teplotách, kde vlastne mali sme v pláne ísť točiť šťuky hneď odkedy prídem, ale nakoniec sa to zmenilo a lebo mu volali vlastne porybní, respektíve tí, čo majú tú organizáciu na starosti, tam, kde on býva, že treba spraviť odlov potoka, v ktorom proste začínajú ryby kapať, lebo v ňom prestáva tiec voda, tak ideme spraviť asi nejaký rýchly odlov, niečo si tam natočíme, niečo si o tom povieme a ja verím, že sa nám podarí niečo pekné si natočiť aj ďalej. Takže poďme na to, vyrážame. Taká vec sa dneska stala, že sa ryba pridúšala. Na riečke Lednica bola taká lavica a na tej lavičke dostal pstruk po hlavičke. A stalo sa čo? Záchranná situácia, MOSRZ Puchov, chalani sa opäť dali dokopy a išli pomôcť prírode. No, máme tu hlavného hospodára MOSRZ Puchov, Mariana Mierneho. Priatelia, dneska sme boli na revíri Lednica, kde sa nám podarilo už po niekoľkýkrát, predpokladám po štvrtýkrát, dobre hovorím? Áno, po štvrtýkrát sme boli odloviť postupne úseky od spodného toku alebo respektíve od delty do Váhu a dostali sme sa dnes nejakých 6 km od tohto toku a ak nám nezaprší, tak budeme pokračovať aj ďalších pár kilometrov. Ako to vyzeralo na tom potôčku a čo sa nám podarilo odloviť, povedz, za tie 3,5 hodinky alebo koľko sme tomu obetovali spoločne? V podstate od tých spodných úsekov tam sa nachádzali ešte aj šťuky, zubáče, kopec bielých rýb, čo sa týka jalec, čerebla, slíž, hrúz. Ako sme sa postupne dostávali ďalej, väčšie percento struhov sa tam ukazovalo, sprievodnej ryby, čereble a počítam, že takto to už bude, až sa dostaneme po nejaký úsek na spájanky rieky Zubák a Lednica. Akurát sme vlastne na ceste na Staré koryto Váhu, kde plánujeme vypustiť tieto rybičky, ktoré máme za nami na vozíku v veľkej kadi s kyslíkom zapožičaným, za čo chlapcom samozrejme ďakujeme. A teda čo by si povedal tým, že vlastne situácia je aká je, tuto na Hornom považí a nielen tu, je situácia teda taká, že vysychajú potoky, riečišťa. Ale čo je prevencia? Čo podľa teba by možno mali rybári robiť viac, alebo mali by si viac všímať okolie? My tiež sme vlastne boli v tom, že už sú to posledné dni vlastne pred nami, ktoré sú veľmi teplé a už sme videli, že situácia je zlá, prakticky tam nebola žiadna voda, prietok nebol žiadny, boli tam už iba prakticky mláky, ktoré sa nám podarilo ešte odloviť. Čo podľa teba je riešením možno, alebo čo by si povedal ostatným rybárom aj v organizáciách iných, nielen v našej teda? Tak, pre rybárov riešenie nahlasovať takéto situácie. Dnešný úsek, ktorý sme odlovali pred 2 dňami, ešte pretekala voda, nebol tam ešte až taký problém s úhynom, struhy tam ešte v pohode žili. Dnes situácia diametrálne odlišná určitým 2 dňom dozadu. Niektoré tie jamy sa už aj nepodarilo zloviť, už tam struhy sa vôbec nenachádzali, alebo aj keď sa našli, tak boli mŕtve, to čo nevybrali volavky. A čo sa týka takej dlhodobej prevencie, no tam rybári asi ťahajú za kratší koniec. By som povedal, že to je skôr na tých pánov hore v parlamente čo najmenej realizovať výruby hôr,
A ďalej problém, niektoré obce vlásočnice zvádzajú do rezervoárov a zásobujú s tým vodovody, takže aj to sa pripisuje určite na tú prietočnosť. A skôr by som videl tie obce zásobovať z nejakých hlbinných vrtov, studní a vlastne povrchovú vodu nechať úplne pre tú prírodu, aby ten život v tej krajine fungoval. Počuli ste teda slovo pánovo a teda jedno z riešení, ktoré by mohlo fungovať, alebo stačí otvárať oči, pozerať sa a venovať sa nielen rybám, ale celkovo rybárstvu možno na Slovensku, že to nie je len o tom chytať a brať, alebo chytať a púšťať chlapci, ale aj tak trošku, ja viem, že všetci ste super, ale treba trošku priložiť ruku k dielu a trošku sa zobrať a postaviť presne ako som urobil ja dnes, ale predtým skoro nikdy, ale snažím sa. Hej, takže tak, lovu zdar a idem vypúšťať ryby. Pa, pa.